končiť, vyrovnať. To je obud troška menej vadí. Nevieme to. Vyrovnať. Priamo hľad. Hasičské družstvo k hlaseniu. Hľad. Pán predseda, hasičské družstva sú nastúpené k vyhodnoteniu 65. ročníka územnej súťaže dobrovoľníckych zboru a hasičského dorazku. Hasičské družstva, pohov! Takže ukončili sme územné kolo hasičského športu mužov a dorastov. Ja poprosím prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, aby sa prihovoril. Vážení zaslúžili členovia dobrovoľnej požiarnej ochrany, vážené hasičky, hasiči, člen snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany, hostia, ktorí máte radi tento krásny hasičský šport. Dovoľte, aby som vás pozdravil mene svojho, mene členov prezidia, nášho hasičského, všetkých tých, ktorí sedia, respektíve rozhodujú o tom, ako ďalej s dobrovoľnou požiarnou ochranou. Tí, ktorí ste boli, ktorí tu ste vzadu starostov a tí, ktorí ste boli na stretnutí, v štvrtok, s pani Šatou Fejovničkou, myslím, že sme dostali trošku nádeje, tí, ktorí ste neboli zaradení, respektíve tí, ktorí ste dostali v minulých rokoch techniku hasičskú, či povodňový vozík alebo auto. Ja vidím, že po tomto stretnutí tí starostovia, ktorí boli a sa tam našli, tí, ktorí boli nevybavení, že myslím, že môžu byť spokojní s prísľubom, ktorý počuli už štátnej tajomničky ministerstva vnútra. Ďalším takým pozitívom je, čo vám chcem povedať inak ako aj starosta, ako prezident, aby ste tí, ktorí vaši starostovia podali si žiadosť na rekonštrukciu požiarnych zbrojníc, aby ste začali pomaly pracovať. Koncom júla by mala ísť vonku výzva, ktorú pripravuje Hasičský záchranný zbor, čiže Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Tá výzva by mala byť koncom júla vonku, čiže chystajte si tam, kde budete potrebovať stavebné povolenie, aby ste mali pripravené veci. Výzva by mala byť vonku 3 mesiace, predpokladám. Čiže by ste pre krátko času potom neprišli o finančné prostriedky, ktoré sme počuli, ktoré boli na ZMOSe tu z pána ministra, že by každý mal byť z tých, ktorí podali si žiadosť a sú zaradení do kategorizácie, by mali byť uspokojení do výšky 30 000 eur. Sú také dobré veci pre nás hasičov, dobrovoľnú požiarnú ochranu, dobre sa to počúva, dobre sa to aj realizuje a pevne verím, že to aj uskutoční v celom rozsahu tak, ako bolo prisľúbené, ako to je rozpracované. Mnohí sa ma pýtajú, že ako to je s žiadosťami, ktoré ste podávali, respektíve vaši starostovia a starostky podávali na kategorizáciu. Zmluvy sú podpísané, sú expedované vonku, vy si môžete tovar objednávať, neplatia to ešte. Zmluvu sa snažte, aby pán starosta a pani starostka tým skôr podpísali a vrátili naspäť na sekretária dobrovoľnej požiarnej ochrany. Následne vám budú peniaze zastavené. Podotýkam, musí byť zaplatený členský príspevok. V prípade, že došlo k veľkému poklesu členov v DHZ-ke, bude sa preverovať, pošetrovať vlastne kvôli čomu, napríklad vo Sveržove mali dobrovoľne hasičov 60 a teraz majú len 20 alebo 30. Čiže toto sa bude preverovať vlastne, také boli prepady. Nedochádzali nejakým špekuláciám, že členov je stále 60 v tom Sveržove a nie to šikovní si vyrobí z toho nejaký iný biznis ako dobrovoľnú požiarnu ochranu. Verím, že všetci, ktorí ste súťažili, že ste aj zdraví a že ste nikto neutrpel úraz. Ja ešte raz všetkých pozdravujem a som rád, že v takom hojnom počte ste sa tu zišli. Pozývam vás zároveň na krajské kolo, ktoré bude u nás v Banderovskom okrese Malcove. Sa teším, Malcov stále vedia pripraviť krásnu súťaž, takisto ako aj Roky to vie pripraviť krásnu súťaž. A chcem sa ich poďakovať, zároveň škoda, že to nie je pán starosta, peniaž to urobí pán predseda potom na záver. Ja sa chcem poďakovať vám všetkým, že ste prišli ako hasiči, vám, ktorí ste rozhodovali, vám, ktorí ste to pripravovali, organizovali na čele s pani tajomničkou Gabikou Švárnou. A verím, že chybičky, ktoré sa tu objavili, že v minulosti boli, v budúcnosti, že nebudú a dnes, keď boli, tak si ideme to prepáčiť. Takže ďakujem, že som mohol tu byť medzi vami, nemohol som tu byť ráno, bol som v iných okresoch, v Prešove a vo Vranove.
že som rád, že som stihol ešte vás, takže prajem vám zdravý návrat domov a nezabudnite sa na tento krásny hasičský šport. Takže ďakujem pánovi prezidentovi za povzbudivé slova a Nikolásovi potešujúce slova, lebo pre väčšinu z tých, ktorí nemajú techniku alebo žiadajú o dotácie. Kým prídeme k vyhodnoteniu dnešného dňa, ešte nám pripadá jedna vec, udeliť medaily za zásluhy o výcvik. Poprosím tých, ktorí prečítam, aby vystúpili. Daniel Kaliňák, David Mital, Marian Drina, Jozef Hankovský, Martin Gočmatis. Poprosím prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany, aby odovzdal medaily. Teraz chceme ešte udeliť ďakovné listy za organizáciu obonových súťaží, a to obci a DAZ Nižný Tvarožec. Prosím zástupcu obce, aby vystúpil. Obci a DAZ Strednická Huta. Obci a DAZ Kobily. Obci a DAZ Olšavce. A obci a DAZ Rokitov. No a teraz pristúpime k vyhodnoteniu dnešného dňa. Poprosím predsedu sčítacej komisie, aby prečítal výsledky. Ďakujem za slovo. Začali by sme kategóriou, ktorá bola najmenej obsadená, dorastenky. Na prvom mieste sa zúčastnili a zvíťazili dievčatá z Hrabovca s výsledným časom 121:14. Druhou hodnotenou kategóriou bola kategória žien. Zúčastnili sa 3 mužstvá. Na 3. mieste skončili ženy z Osnakova s výsledným časom 165-163. Na druhom mieste dievčence ženy z Háslavic, výsledný čas 135-70. Na prvom mieste ženy z Terníka 118-24.
Poprosím aj veliteľa, aby podal ruku, povinšoval. Zo ženskej kategórie do mužských kategórií dorastenci zúčastnili sa traja. V treťom mieste Lenartov s výsledným časom, bez výsledného času, lebo urobili neplatný pokus na útoku. Na druhom mieste dorastenci Hrabovca s výsledným časom 102,52 a víťazí kategórie dorast chlapci zo Svržova s výsledným časom 97,80. Druhou mužskou kategóriou bola kategória muži nad 35 rokov. Zúčastnili sa traja súťažiaci, tretí s nekvalifikovaným časom Beloveža, na druhom mieste s výsledným časom 173,47 muži na 35 Petrova a víťazí kategórii s výsledným časom 117,07 chlapi, zrelí chlapi z Kurova. Posledná, najviac zastúpená kategória mužov. Poprosím veliteľov, aby vystúpili od konca. Raslavice 21, 20 Stúľany, 19 Gaboltov, 18 Zlaté, 17 Nákov. Poďte, nebojte sa. 16. miesto Bardejov, 15. Bartošovce, 14. Frička, 13. Hrabské, 12. Malcov, 11. Hertník, 10. Beloveža, 9. Rokitov domáci, 8. Kurov, 7. Hankovce, ktorí už odišli, 6. Chmeľova, 5. Mokroluh a 4. Lukov.
Zaráte sa. Na pomyselné stupne víťazov si stupnú poslední traja, ktorých som nečítal, v úzkej kategórii. Na 3. mieste s výsledným časom 9:99:05 a s časom na útoku 21:28 na 3. mieste DHZ Stebník. Na 2. mieste s výsledným časom 94:66 a časom na útoku 18:86 DHZ Bechov. Víťazom dnešného kola územného 65. ročníka sa stáva s výsledným časom 92:47 a útokom 16:70 DHZ Hrabovec. Gratulujem víťazom. Chcem povedať, že tí, čo dnes ukončili súťaž, sú všetci takými malými víťazmi. Odozdávam slovo predsedovi. Takže ja ešte raz blahoželám víťazom, ale aj všetkým, ktorí sa zúčastnili tohto územného kola. Na záver mi dovolte ešte raz pripomenúť, že víťazné družstvá v kategórii dorastenky, dorastenci, ženy a muži postupujú na krajskú súťaž hasičského dorastu, ktorá sa bude konať 8. júla v Malčove. Chcem poprosiť tieto víťazné družstvá, aby účasť nahlásili do 19.6. Pokiaľ by sa nemohli zúčastniť, aby my sme mohli potom dať náhradné družstvo. Najlepšie hasičské družstva vo všetkých kategóriách budú mať možnosť reprezentovať náš okres na 25. ročníku súťaže o Šarišský pohár dňa 26. augusta v obci Hrabkov. Taktiež budú pozvané pozvánky a chceme poprosiť hasičské družstva, ktoré sa nebudú mohli zúčastniť, aby to dali včas vedieť, bude to upozornené. Takže ešte odovzdám slovo prezidentovi. Ja len pre tých, ktorí ste vyhrali a máte možnosť postúpiť na kraj, že víťazi z kraja postupujú na Slovensko a tam sú krásne, zaujímavé ceny. Nebudem hovoriť dopredu, že čo to je, a nie sú to hadice. Pre víťazov nie sú hadice na tom. Je niečo lepšie, väčšie, krajšie. Môže byť, že víťaz, a to ani povedať. Dobre, na záver chcem jednu otázku. Je niekto, alebo zranil sa niekto dneska tu na tejto súťaži? Nikto? Dobre, takže ešte odovzdám slovo veliteľovi každej súťaže. Ja keď môžem, chcem vás iba všetkých ubezpečiť o tom, ako som tu povedal na začiatku, že keď sa dožijeme budúceho ročníka, všetci ako dostojíme, tak budeme nastúpení na budúci rok, keď sa dožijeme a budeme losovať v porade na začiatku a nebude medzi nami jeden, ktorý by mal nejakú výnimku. Tu bude musieť byť niečo zvláštne, lebo videli sme dnešný priebeh dnešnej súťaže, keď sa pretrhali pred druhými a to nemá žiadny zmysel, aby sme sa tu uražali a takéto veci nevedeli.
losovať budeme, budem na to bojovať a pokiaľ budem v tejto funkcii, že ma nikto nevykopí, budem sa snažiť presadiť to, aby sa losovalo pred súťažou. Ďakujem. Na záver mi ostáva len poďakovať organizátorom, ktorí pripravovali toto dnešné popoludnie, všetkým rozhodcom, ktorí rozhodovali, ja si myslím, že objektívne, neboli sa aknosti strany, ale aj vám všetkým, lebo tejto som táto súťaž nebola. Má ešte niekto? Takže súťažné družstvo a nám pozor, hasičskému športu, trikrát hurá! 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 Rozchod!